Toto je Bratislava. Tu pracujem, tu žijem a mám to tu rád. Nikdy by mi nenapadlo, že sa dá spojiť somelierská profesia a športové podujatie, ale stalo sa to. Zavolali ma na olympiádu do Milána a tak som išiel, aby som ukázal svoj servis a obslúžil hostí. Bol to náročný event, ale nebudem si pamätať, že bol náročný, budem si pamätať, že bola úžasná atmosféra a rovnaké štandardy a rovnaký servis donesiem aj sem naspäť do Bratislavy. Poďte sa so mnou pozrieť, ako to v Miláne vyzeralo, ukážem vám to, čo môžem, bude to jazda. Vítajte v Casa Slováka, alebo teda v Slovenskom olympijskom dome. Tu prebehne celý servis, obsluha hostí, pár dní, ktoré budeme zastrešovať našim servisom o víno, starostlivosť o hostí a všetky detaily, ktoré k tomu náležia. Veľmi sa tešíme na všetky výkony, nielen tie naše, ale aj tých športovcov našich. Tak servis máme za sebou, bol náročný, ale hostia spokojní. Každú fľašu, ktorú sme otvorili, rozprávala príbeh samotného vinára. Pri týchto eventoch ide o detaily, teplota vína, výber skla, pozornosť hostí, všetko sa tam musí zohľadňovať. A je to náročné, ale pekné. Toto ma baví veľmi. Otvárali sme tu krásne vína, dávali sme krásny servis. Nie sme tu síce ako cestovateľskí influenceri, ale možno by sme si mohli pozrieť pár zaujímavých momentov, ktoré tu boli. Za mnou je fanúšikovská dedinka olympijských hier v Miláne 2026, tak poďme sa pozrieť, ako to tu možno aj v meste trošku vyzeralo. Samozrejme servis na prvom mieste, ale aj na zábavu ostal čas. Ešte by som možno takto na letisku retrospektívne povedal pár slov. Niekedy som považoval za svoj najdokonalejší pracovný nástroj pohár vína, ktorý je kvalitný alebo možno vývrtku. Dneska si uvedomujem, že je to skôr spoľahlivosť a precíznosť. Jedno, či som u seba vo vinotéke alebo v distribúcii školím personál, alebo som na takomto veľkom evente, je to o tej zodpovednosti, spoľahlivosti. Ľudia si veľakrát možno trochu mylne myslia, že takéto veľké eventy sú o adrenalíne a práve naopak, tieto veľké eventy sú o pokoji, rozvahe. Na takýchto veľkých eventoch sa nikto s nikým neháda. Sú štandardy, ktoré sa dodržiavajú a ten servis má byť plynulý. Toto na tých veľkých akciách milujem. Všetci vedia, čo robia, všetci sú na svojich miestach, všetci sú naškolení a servis je plynulý. Nie je otázka, kto si, ale prečo tam si a väčšinou je to kvôli skúsenostiam, ktoré človek má. Veľmi dôležitá je disciplína a tu nebuduješ na tom evente, ale roky predtým a na evente sa to len ukáže. Toto je to, čo chceme robiť aj v distribučnej spoločnosti NEN.